Čo to je? Tortička, krásna. Konečne, ja som, ježiš, no daj jej to prosím, na stôl jej to daj. Krabicu Z daj druhej preč. strany je ten xylofón. Baterky do toho Je, len je to ako neukazuj, že sa to dá otvoriť. To musíš asi zažiť, lebo to za chvíľku príde. Dobrú noc. Noc sa blíži, už sa končí deň. Oči ťažké mám, No krstný, tak týmto si hlavu zabudoval. vložiť chcem. Tak sa uložíme do postielky. Ešte pusu dať. A zajtra prídem zas sa hrať. Uvidíme sa ráno. Skúšaj, ja som to aj neskúšal. Nejaké tam máš všelijaké. No to asi ťažko prejsť na školu. No, tý červený sa púšťa hudba, aj tým sa nastavuje tým pod tým. Poďme do postielky. Hviezda malá, pekne žiar, osvietiš mi v noci tvár. Krásne svietiš to páči? nočnou tvár, ako klenot nad hlavou. Hviezda malá, pekne žiar, osvietiš mi v noci tvár. Dobrú noc. No, zmačkni ešte. Ona je jedna z červený, tak aj nás. Všetko mačká, čo pôjde.